Drahé sestry, milí bratia, vypočujme teraz spoločne slova Svätého písma, ako ich máme napísané v liste Rimanom, 10. kapitole, verše 9 až 10. A tie slova znejú takto. Ak ústami vyznávaš Pána Ježiša a v srdci veríš, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Lebo srdcom veríme na spravodlivosť a ústami vyznávame na spasenie. To sú slová Svätého písma. Dnes chceme hovoriť o tom, čo osobne pre každého jedného z nás znamená kresťanská viera, aký význam to má na náš osobný duchovný rast. Ak povieme, že viera Boha je zároveň aj dôverou v Boha, tak hovoríme o vzájomnej interakcii, na ktorej sa ako ľudia zúčastňujeme. Nechceme však hovoriť výsostne iba o akejsi teoretickej viere, ktorá síce pozná biblické pravdy a teológiu ako náuku o Bohu, ale o praktickej viere, ktorá čerpá z týchto poznatkov, ktoré tvoria základný pilier kresťanskej viery a ktorá je markantným spôsobom ľudskými očami viditeľná. O tomto chceme hovoriť. Zároveň chcem poukázať vo svojej kázni aj na možný vyskytujúci sa problém, ktorý sa týka praktizovania tejto viery. A tá môže byť buď na aktívnej účasti, alebo na tradičnej účasti. Včera sme mali teologické sústredenie študijného programu modulu A, ktorý je určený najmä pre laických pracovníkov našej cirkvi. A na tomto stretnutí mala prednášku z teológie Starého zákona sestra farárka Ivana Procházková, ktorá pôsobí v Pražskom metodistickom zbore. A na tejto prednáške poukázala na základný atribút práve kresťanskej zvesti, ktorá sa uskutočňuje tradíciou. Teda ústnym podávaním tomu, čo veríme. Aj prví svedkovia viery v Pána Ježiša Krista sa stretávali najskôr v malom komornom počte. Pretože predpokladom k tomu, aby počet ľudí v spoločenstve rástol, sa musela uskutočniť prvá misia. A tou misiou je podanie toho, čomu verili. Teda ústne odovzdávanie kresťanských pravd. A to znamená, že pravdu, ktorú nosili vo svojom srdci, tak si ju nenechávali pre seba, ale radi sa s ňou podelili s ostatnými ľuďmi. Nebola to činnosť, ktorá by tých učeníkov akosi zaťažovala alebo vnútorne frustrovala. Ale robili to veľmi radi. Robili to ochotne, s vedomím. Že táto viera v Pána Ježiša Krista je vyslobodzujúca z hriechu a táto viera je zachraňujúca pre večný život. A takým prvým vierovyznaním a Bohom zjavenou pravdou bolo zvolanie Ježiš Kristus je Pán. Toto vyjadrenie v Novom zákone vyjadrovalo Pána, po grécky Kyriosa, ako toho, ktorý má výsostnú právomoc nad ľuďmi. Zvrchovanú moc nad všetkým verejným dianím tohto sveta. Bolo to označenie v protiklade ku otrokom alebo služobníkom, ktorí plnili príkazy svojich nadriadených. No a v Starom zákone sa o Hospodinovi hovorilo tiež ako o Pánovi, hebrejsky Adónovi, teda takým spôsobom, že on je stvoriteľ sveta a stvoriteľom každého jedného človeka. Aj my tu na bohoslúžbách v rámci liturgického poriadku ústami vyznávame apoštolské vyznanie viery. Vyznávame ústami vieru v Boha podľa tradície ranej cirkvi.
A okrem tohto vyznania má Pánova cirkev aj ďalšie vyznania, a to nicejské a Atanáziovo vierovyznanie. A minulý týždeň sme práve na bohoslužbách toto nicejské vierovyznanie spoločne odriekali. No a v dnešnom kázňovom texte, ktorý môžete sledovať, vidíme, čo svätý Pavol, apoštol, podáva ako presvedčenie, osobné presvedčenie svojej viery. Keď hovorí, ak ústami vyznávaš Pána Ježiša a v srdci veríš, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Tento text jasne hovorí, ak ústami vyznávaš. Teda, keď sa zúčastňujeme na tom, aby sme aj my vydávali svedectvo viery, ústne odovzdávali tradíciu ľuďom, to, čomu veríme, prečo sa tu schádzame, tak sa chceme s touto vierou deliť aj s ostatnými ľuďmi. No aby sme pochopili skutočný obsah týchto Pavlových slov, tak si potrebujeme uvedomiť, kým vlastne sme. Kým sme a kam smerujeme. Sme stvorením Božím. Sme deti Božie, ktoré si Pán zamiloval a predurčil ich životu večnému. Pán Boh nás predurčil, aby sme videli jeho krásu v nebesiach. A náš zmysel života teda spočíva práve v tom vytváraní vzťahu medzi nami a Bohom. V piatok sme mali modlitebné spoločenstvo a keďže je to spoločenstvo, v rámci ktorého chceme v modlitbe predstupovať pred živého Boha, tak som ako úvod k modlitbám použil jeden výrok od cirkevného otca svätého Augustína a tento výrok chcem použiť aj v dnešnej kázni. A tieto slová znejú takto. Modlitbou dáva človek najavo Bohu, že ho potrebuje. Áno, v tom, ako kresťania vidíme zmysel svojho života. Byť odkázaný na milosť Božiu. Nechávať sa každý jeden deň nášho života viesť Božím duchom. A tým pádom spoznávať jeho vznešenú a svätú vôľu pre náš život. Tým pádom chceme Pánu Bohu ukázať, že chceme byť poslušní a túto vieru chceme neustále žiť. Boh urobil pre nás veľké dielo. Urobil veľký počin. A tento počin si chceme každú nedeľu pripomínať. Pán Ježiš za nás zomrel. Aby nám boli odpustené hriechy. Aby sme my mohli žiť. Preto Pavol hovorí, že ak toto budeme ústami vyznávať, budeme spasení. Budeme zachránení. Ten zlý už nebude mať nejakej moci nad nami, pretože posledné slovo v tomto svete bude mať Pán. No a predpokladom k tomu, aby sme svoju vieru aktívne žili, musíme osobne poznať vo svojom živote toho, ktorý nám tento život daroval. Môžeme hovoriť o akejsi osobnej skúsenosti nás s Bohom. Verím, že každý jeden z vás, ktorý ste tu dnes, prežil niečo v živote. Spoznal osobne Pána Ježiša Krista. Ak je tomu tak, ja môžem radosne zvolať, že haleluja. A k tomuto sme povolaní. Keď Pán Ježiš ku nám hovorí, on si praje, aby sme o tomto vydávali svedectvo, aby sme svedčili. Aj Pavol stretol sa s Bohom a vydáva to svedectvo ďalším. On si to nenecháva pre seba. A v tom spočíva tá aktivita kresťanskej viery. V teológii sa používajú dva také cudzie pojmy, ktoré vysvetlím. Najskôr je to revelatio naturalis a revelatio specialis, teda všeobecné a špeciálne zjavenie. To všeobecné zjavenie je pre nás, veriacich kresťanov, Božie slovo, písmo sväté, Biblia. Tuto nachádzame všetko to, čo potrebujeme pre našu záchranu, pre našu spásu,
pre večný život. A to špeciálne zjavenie môžeme povedať, že je akýmsi individuálnym prehovorením Boha k človeku. O takomto špeciálnom zjavení hovoril aj Pavol, keď sa stretol s pánom Ježišom na ceste do Damašku. Mal zjavenie, videnie. Toto zjavenie presahovalo ľudský rozum, ľudský intelekt. Ja nepopieram, že by Pán Ježiš Kristus aj dnes nemohol takýmto spôsobom konať. Že by sa mohol niekomu, poviem, aj viditeľným spôsobom zjaviť. Keď by sme to popierali a spochybnili, že toto už nie je možné, tak by sme popierali autoritu Božiu. Pretože Pán Boh je všemohúci, čo znamená, že všetko môže. A verím, že toto špeciálne zjavenie istým spôsobom prežívame aj my. Cez nejakú príhodu, cez nejakú osobnú skúsenosť. A práve o tom to je, aby nás Pán Boh posilnil, povzbudil vo viere. A aby sme aj my mohli vydať svedectvo, čo Boh pri nás koná. Toto je aktivita kresťanskej viery. Toto si potrebujeme, sestri a bratia, priznať, uvedomiť, že jednoducho Boh chce s nami počítať. Že si nás chce použiť pre svoje dielo. Nemáme sedieť tu, lebo nám je dobre. Lebo chodívame do modlitebne preto, lebo sa tu dobre cítime. Ak je tomu tak, Bohu vďaka. Bohu vďaka, teším sa z toho. Ale naša úloha, naše poslanie je z tejto modlitebne výjsť naplnený Božím duchom a ísť a vydávať svedectvo. Svedčiť. Toto si Pán Ježiš Kristus praje. Boh k nám hovorí preto, lebo chce mať s nami vzťah. Chce mať s nami vzťah, ktorý je založený na dôvere. A o tom je skutočná kresťanská viera, ktorá nič neprikrášľuje a ktorá hovorí v pravdu, pravom zmysle slova. Táto kresťanská pravda hovorí o tebe. Táto kresťanská pravda hovorí o mne. Že som hriešný. Že som slabý. Že bez Boha som stratený. Že potrebujem Božiu lásku. Že potrebujem odpustenie. Že potrebujem prijatie. Že potrebujem vo svojom živote naozaj padnúť na kolena a povedať: Pane, Ty si môj Pán, Ty si môj kráľ. Ja tu kľačím pred Tebou, vystieram prázdne ruky. Nič iné, čo mám, Ti nemôžem dať. Odovzdávam Ti svoje hriechy. A na toto Pán Ježiš Kristus čaká. Toto je kresťanská viera. Máme prísť k Bohu práve s vedomím, že potrebujeme Jeho. Preto Pán Ježiš za nás zomrel. Kvôli tomu, aby sme mohli vidieť veľký rozmer Božej lásky. A keď sa vždy budeme dívať na kríž, ten kríž je prázdny. Pán Ježiš nezomrel. Pán Ježiš vstal z mŕtvych. A to je tá nádej. On žije, on je tu a čaká. Čaká, kedy k nemu prídeš, kedy k nemu ja prídem. A kedy poviem: Bože, tu som, so všetkými hriechmi, slabosťami. Možno som darebák, možno sa mi toto nedarí, možno zlyhávam, možno mi to nejde, možno sa hnevám na brata, cítim ťažkosť, neviem s tým nič urobiť. Práve vtedy, ak takto pokorne Bohu vyznáme to, čo nás trápi, tak on povie: dieťa moje, poď. Tak ako zvolal aj Matúša, keď sedel na colnici. Povedal: Matúš, poď za mnou. A ten Matúš sa postavil a zanechal všetko. A išiel za Ježišom preto, lebo spoznal, o čom je viera, o čom je dôvera Pána Ježiša Krista. No a o takejto pravde, o osobnej skúsenosti hovoril Pavol. No a ďalej, v tej poslednej časti, hovorí: lebo srdcom veríme na spravodlivosť a ústami vyznávame na spasenie. Pavol aj v tomto verši opäť používa pojem spása, po grécky sotéria. Asi si zjavne pokladá za povinnosť, aby tí čitatelia, ktorí jeho list čítajú, aby ich oboznámil, že ide o niečo veľmi dôležité, veľmi podstatné, lebo on sám mal túto osobnú skúsenosť.
On sám pocítil vo svojom živote záchranu. A túto záchranu chce odovzdať ďalej. Bratia a sestry, sme kresťania. Sme kresťania. Vieme, čo znamená, že sme kresťania? Že sme Kristovi patriaci. Sme pokrstení v jeho meno. Môžeme mať istotu života večného. A preto sa radujme z toho, že sme Boží. Že Boh je náš. Ale chcíme, majme túžbu, aby táto kresťanská viera sa rozniesla do všetkých kútov zeme. Keď Pán Ježiš Kristus vstupoval na nebesia, tak poznáme ten známy misijný príkaz, ktorý povedal: choďte, čiňte, učte. 3 rozkazovacie spôsoby. Chcel tým zdôrazniť. Toto je vaša úloha. Toto je vaša povinnosť. No a tí apoštoli to nezobrali na ľahkú váhu, tieto Pánove slova. Ale oni naozaj išli do všetkých kútov zeme a zvestovali toto evanjelium. Zvestovali prázdny hrob. Že Ježiš Kristus je Pán. Toto je niečo úžasné. Ak si skutočne naozaj uvedomíme, o čom je táto pravda. A títo apoštoli, možno si povieme, že ale jak to? Však boli slabí. A Pán Ježiš s nimi aj tak rátal, ako nebal sa, že niečo pokazia. No vedel, akí sú. Vedel. A vybral si slabých preto, aby tomuto svetu a mocným ukázal ten paradox. Aby mocných zahambil. Že Pán Boh ráta aj s tebou dnes. Aj so mnou. Nech máme akékoľvek bolesti, trápenia, ťažkosti, hriechy. Možno sa pre niečo hanbíme. Možno nechceme o tom hovoriť. Ale Pán Ježiš ťa chce. Napriek tomuto. Aj apoštolov chcel. A rátal s nimi. A oni to zobrali vážne. A častokrát týmto apoštolom išlo o holý život. Veď riskovali svoj vlastný život pre vieru. A vieme, že mnohí práve z týchto učeníkov skončili ako martíri. Trpeli pre vieru v Pána Ježiša Krista. A práve aj v kresťanskej cirkvi, v dejinách, jej dejinách, boli mnohé osobnosti, ktoré naozaj tú kresťanskú vieru zobrali vážne. Hus, Luther, Wycliffe, Wesley a ďalší známi, menej známi ľudia, svedkovia viery, mužovia viery, ale aj ženy. Prečo? Pretože pochopili zmysel, o čom je kresťanská viera. A my ako metodisti, ktorí kladieme dôraz na osobné znovuzrodenie, na posvetenie, tak verím, že keby tu Wesley teraz stál, tak by nás všetkých nabádal k tomu, aby sme sa postavili, aby sme sa duchovne prebudili, aby v nás tá Božia iskra zapálila, aby nás zatienila, aby sme nežili tradičnú vieru. Len preto, lebo nám je dobre, lebo sa uspokojujeme s tým, čo máme. Nie. Choďte. Pán Ježiš hovorí, choďte. Nehovorí, seďte. Hovorí, choďte. A takto nabáda aj mňa, aj vás. Záver. Kresťanská viera je založená na aktivite, ktorej predchádza práve, ako sme podali, tá prijatá tradícia. A nie ten tradicionalizmus v tom pasívnom zmysle. Pavol hovorí ďalej vo veršoch, v 17. verši, viera je z počutia. Teda keď my veríme a povieme o sebe, že sme veriaci ľudia, tak hovoríme to preto, lebo sme počuli evanjelium. A to evanjelium je mocné. To evanjelium nás bodlo v srdci. A prichádzame tu radi. Prichádzame tu preto, aby sme chválili Boha, lebo sa tešíme z toho, že sme Jeho, že On je náš. A máme ísť. Prajem všetkým nám, aby naša viera v Boha bola nie tradičnou, s ktorou sa uspokojujeme my sami, ale aby bola aktívnou, aby bola žitá. Aby sme o našom Pánovi Ježišovi Kristovi
ktorého nosíme v srdci, mohli ústami vyznávať na spasenie každému jednému človeku. A preto prosme Svätého Ducha, aby nám dával múdre srdce v tejto službe. Aby sme vedeli osloviť ľudí. Aby sme mali od Božieho Ducha citlivé srdcia. Pre všetkých tých, ktorí Boha nepoznajú, alebo ľudí, ktorí Boha odmietajú. A verím, že aj po bohoslužbách, keď skončia, odídeme z tejto modlitebne. Verím, že budeme odhodlaní svoju vieru žiť spôsobom, ktorá sa páči Pánu Bohu. A že budeme mať v našich srdciach zápal pre Božie veci. A preto, sestri a bratia, nech horlíme za Božiu pravdu, ktorá zachraňuje. A tou pravdou oslovujeme aj ostatných ľudí. Lebo Božia vôľa je, aby sme všetci došli záchrany. Nech nám tom Pán Boh pomáha. Amen.